Keď si sama sebou, milá žena, nikdy nie si sama. Vždy si oveľa viac, ako keby si bola pod maskou, keby si bola niekým iným a bola s niekým pritom. Keď si sama sebou, milá žena, tak máš oveľa viac, než si myslíš. Pretože máš v podstate všetko. Všetko máš vo svojich rukách, ktoré vedia a môžu, ak ty chceš. Môžu zmeniť to, čo prežívaš vo svojom živote. Ak nie si spokojná s tým, čo sa ti deje v tvojom živote, tak je to len na tebe, milá žena, čo s tým urobíš. A tak, ako sme si v predchádzajúcich videách povedali, sú 3 otázky, ktoré vieš si položiť v každej jednej situácii a na základe toho vieš zmeniť svoj postoj k tomu, čo sa ti deje. Pretože situácie sa v našom živote stále budú diať. Ale rozdiel je v tom, ako na ne zareaguješ, milá žena. Aké sú to 3 otázky? Pozri si v predchádzajúcich videách a zodpovedz si na ne. V každej jednej situácii totiž to môžeme niečo urobiť. Keď si sama sebou, milá žena, nikdy nie si sama. A hoci túžiš mať úžasný vzťah, tak aj ten vzťah záleží od toho, kým si ty vo vnútri seba, kým sa cítiš. Pretože náš vzťah nikdy neprerastie to, za koho sa ty vo vnútri seba považuješ. Za koho si dovolíš byť, kým si dovolíš ty vo vnútri seba byť. Iba keď sa staneš tou osobou, akou chceš byť, tak to sa prenesie aj do tvojho vzťahu, do tvojho partnerstva. A aj tí ostatní ľudia začnú vnímať teba a tvoju osobu takú, aká si. A aj ten vzťah bude následne odzrkadľovať to, čo chceš, aby sa ti v živote dialo. Ale prvé, čo začni robiť také veci, ktoré ťa vedú k tomu, aby si sa stala tou osobou, akou sa chceš stať. A aby si bola tou najlepšou verziou tej osoby. Ale máš to len ty vo svojich rukách. Takže maj nádherný september, užívaj si kváskovanie, užívaj si krásne chvíle spolu možno aj s nami, s Naty a Danielou, v kváskovej skupine, vo facebookovej skupine Kváskové pečenie. Tešíme sa tam na teba a daj mi vedieť, milá žena, či ti toto video niečo odkázalo, povedalo, inšpirovalo. Či ti dalo myšlienku to, ako žiť svoj život možno inak. Ahoj, moje meno je Daniela a maj nádherný deň.